Poď sa prejsť na filmový chodník po Košickom kraji. V prvom rade je potrebné stiahnuť si aplikáciu Smart Guide. Po otvorení aplikácie do vyhľadávača zadaj Košický kraj. Scrolluj nižšie na audiotrasy a rozklikni si všetky. Zobrazí sa zoznam všetkých filmových chodníkov podľa regiónu. V aplikácii je 80 lokalít Košického kraja, ktoré sa objavili zhruba v 50-ke filmov. Po rozkliknutí konkrétnej lokácie si môžeš spustiť audiosprievodcu. Spišský hrad vo filme Posledná légia. Film Posledná légia, The Last Legion, režíroval Doug Leffler podľa scenára Toma Butterworta. Inšpiruj sa a príď si pozrieť tieto miesta aj osobne, napríklad na Spišský hrad.